pomaly vyťahni, tak leď na. Vieš čarovné slovíčko. Ďali, vári, abrakadabra. Chádzeme? Poď, kús. Ty drž krabičku, chytíš paličku, takhle. Ďali, vári, abrakadabra. Poklopka. Pozriem sa, čo tam je, dobre? Detka, aj vy nahlas ideme spolu, áno, pomôžeme jej. Tak poďte. Ťári, mári, abraka, dabra. Výborne, poklopkáme, super. Počkajte, ja sa pozriem. Čo? Počkaj, ty si to vzala, čo to je? Čo si tam dala? To cukry, ty si tam mohla dať bombóny. Penové balónky tam dať. Ich prosím te. 1, 2, Cože? 3. To počkaj, 3. Veď podívaj sa, kolik detí je tady. To jenom 3 si tam dala. No super, zapliekajte. To je moje kumáru, púšťajte. Toto je nejaké deravé. No poď, kúzelník, vyčarujeme králika, poď. Som zvedavý, či ti ho teraz pohľadíš. Poď. Počkaj, tu mám díru. Čau. To je moja ruka. Neboj sa. Bojíš sa? Nebojíš sa zebrať. Dobre, vieš zapnúť?